Vítajte v obci Bretehovce. Je to obec, ktorá sa nachádza medzi Košicami a Prešovom. Z Košic to máte zhruba za 15 minút. Som Mišo Pálko, realitný makler z Kasovie Realitas. Práve kráčame po budúcej prístupovej ceste, kde mám pre vás na predaj stavebný pozemok na výstavbu rodinného domu s týmto krásnym panoramatickým výhľadom na široké okolie. Pozemok má ideálnu rozlohu 600 m štvorcových, jeho šírka je 16 m, dĺžka 36 m. Pripojený bude na elektrínu, obecnú vodu, odpad bude riešený formou žumpy. Infraštruktúru, čiže cesty, osvetlenie a prípojky vybuduje developer. Ak hľadáte stavebný pozemok na výstavbu rodinného domu s krásnymi panoramatickými výhľadmi blízko mesta, tak mi napíšte alebo zavolajte a dohodnite si so mnou obhľad. Pozdravujem, som Mišo Pálko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.